Čaute ľudia, moje meno je Mandy a vás vítam v ďalšieho videa. Áno, niečo som slúbil, že nahrám video, keď budem mať už energy pištolky. Alebo lepšie, keď ich budem unboxovať. No, to mi nejako nevyšlo a mám ich už teraz. Sorry, fakt. Áno, mám ich teraz už, ale nenatočil som video o tom, ale tak to nevadí. Ja idem hrať a idem si ich vyskúšať, povedať, že na nich OP a tak. A dúfam, že nedostaneme jeho mapu, alebo tak nič. No to nevadí, ja idem teda. No a toto medkit. To je za mňa dobrý loadout, lebo nemám ale akože dobrý loadout na movement, ale tak to nevadí. Aspoň nejaký dobrý loadout mám. A ideme proti 56 na mobile a počul som, že má RPGčko, takže GG pre mňa, lebo ja mobil neznášam. On má ešte k tomu ten čist, no nič. Ach jo. On má najrýchlejší loadout, ale idem na neho paintball gunov. Dáme si niečo, čo má aj on. Aby neplakal. Aby mu nebolo smutno. GG pre typka. On sa odpalil. Mimo mapu. A inak chcel som povedať, že ešte aj to, že ja mám doslova, že už skoro aj toto maula, lebo ja už som skoro splnil ten oný kontraband. Či čo to je? Ten pass, season pass som splnil skoro po maula, takže ja už budem mať aj ten mate. Hello. RPGčko je na diaľku fakt strašné. Dávam si medkitku, sorry, dovidopo. Musím ešte prebiť rýchlo. Dobre, som na ňo nachystaný. Ale tu by som nemal ísť, tu by na mňa kempiť. Samozrejme, čo čakať od auto-aimer. Lol, jak som ho dal. A mne sa mega páči náhodou tá animácia na energy pištolky, že jak sa zatočia. To je mega cool proste. Jediný som, komu sa to páči. A som aj jediný, ktorý sa bugol. Hello. Ja som není slepý. Ale možno si to môže myslieť. Poď. Jop. A hej, mal som 400 kľúčikov, som si to aj odfotil. A potom som to aj poslal kamošom a potom som si kúpil energy pištolky. Hej, toto je mega super. Ďalšia investícia bude asi exogana, ale to sa mi splní asi za 35 dní, lebo ja som není pay-to-win a aj keby som mal nejaké robuxy, tak určite by to nestačilo na exoganu a jo, typek je taký šikovný, že sa zabíja aj sám. Yep. GG. Toto bude ľahké. 4-1. Ja som si dal, ako náhle som si dal toto. Oh no. No super. No sa vzdaj, typek. Už je ti to aj tak na nič sa nevzdať. Ja si dávam aj tak, oné.
medkit. On sa otočil a headshot mi vstrelil. Na to som sa pohybovala jak šialený. Ale vieš, čo je moja slabina? Není sprostý. Vieš, čo je moja slabina? Ale jeho slabina je toto. On sa odpálí sem. On chce ísť pre jump chart, alebo čo? Jump... No ja neviem, tie kúsky. Vidíte? Vidíte? Ja som už na level 29. Tu nebudem mať maula. A to bude cc a to bude ešte... Počkaj. What? Počkaj. Počkaj. To ja neviem, ale... Jo, mám 7. Ale vidíte, že všetky klasik zbrane mám. A potom, no, tie default zbrane. A mám aj ten... Mám aj proste... Tento by som chcel, ale tak to sa mi nehodí. To sa mi viacej hodí akože tento bundle. Keys. Legendary key bundle. No, to sa mi viacej hodí. Mal by som tu aj tento cool skin key rambit. Skin case kúpiť. Ale to nebudem rozmýšľať nad tým ani, lebo viem, že by sa mi to nesplnilo. Ale toto je pekný bundle. Key nice. Ale... Ja tu neviem nájsť to, čo... Hľadám jak. Počkať. A inak viete, na čo si šetrím? Ale prečo mi tu neukazuje? Ja som si dal, že refresh shop a now a mne to tu nejde kúpiť. Iba mne... Wow, ale tento skin by som si pridal na snipu. Ten je mega pekný a proste... Nemohlo byť toto na snajperku. No, to nevadí. A čo som chcel povedať, ja mám... Doslova, že ja nemám ani uvnútnu. Ja nemám ani ten bundle. Tento mi to kamož, aj tento. Či aj to nie. Ale toto mi vyspel. Ale nečakal s tým, že ja ho budem mať celý. Prečo tu nie je snipa? No to nevadí, ale... What? Toľko veľa zbraní. Tento disko by som chcel, ale to nevadí. Apex, tento by som chcel, ale tak ten nie je zase taký dobrý. Toto je lepší. Nemusel by som aspoň investovať. Ale, no toto. Ja som, tento finisher sa mi páči. Ja nepoužívam, ale ja idem hrať, lebo ja chcem proste, no aj hlavne, to som presne ja, že idem proti level 113 na mobile a potom zistím, že to som nemal, lebo ide spamovať sniperku. Takže ja idem spamovať toto. Nereportnite ma za spamovanie. Aha, typka ma chce backstepnúť. Má aj balisong. Lol.
Tak, keďže ona nespamuje snipu, jak som predpokladal, tak. What the hell? No poď si, týpka, backstepni ma. No, ona je taká šikovná, že sa... Ale dobre. Moja taktika je vždycky, že proste, keď ma chce niekto backstepnúť, ja idem do rohu, on ide do mňa a ja ho takto knisnem. No poď, typka, neboj sa mňa. Haha. Tak na to, že je na mobile, ale dobre grandí. Nebudem kecať. Jop. Wow. Ale neviem moju taktiku, neviem. Ale má pekný skin, actually. Hej, jak som ho zabil. Keď som vedel, tak by som mu knifol, ale tak čo už. Nevyšlo mi to. Wow! Typka, ale kľudni sa, počúvaj ma. Jak som backstepol. 5-0! Tak to som ešte nezažil, že level 114 na mobile a dal by som ho. Pozrite, aká je moja winrate'ka. 41. Tak toto som ešte nezažil. OK, tak spamernú. Režim letadlo. OK. Ja chcem ísť knife only. Toto je nav movement a toto je nav movement. Yes. Thanks, typek. Yes. Ale tento bol dobrý, Kio. Napíšte dole do komentárov, že jaký bol tento kill, lebo za mňa bol perfektný. Proste movement bez... OK. Režim letadlo, dobre. Neviem, kto si, ale dobre hráš. A na mobile ešte. Akože... Ak natrafíš na toto video, režim letadlo, tak doslova, že ty si dobrý hráč Rivals. Lepší, jak ja niekedy. Ja chcem mať tohoto hráča vo friendoch. OK. Počkaj, ale ja som na... Yes! GG. Dobrá hra. OK. What? Ale dobre, mám pekný finisher aj. No nič, to mi nevyšlo.
Typek tam má, že slovenskú vlajku. Yes! Sorry, ak si mal win streak, ale... Počkaj. A toto je môj kamoš, D_X. Toto je môj kamoš. Má tiež YouTube kanál, takže mu dajte odber. Ja ho spomeniem aj v tomto, aj vo videu ho spomeniem. A zatiaľ čaute.